Dnes sa povenujeme slovenskej záhade storočia. A nie, nebudeme skúmať, či Ľudovít Štúr zomrel nešťastnou náhodou alebo rukou maďarského snajpera. Predstavte si, že na Slovensko prichádza zahraničný turista, ktorý o našej krajine nič nevie. Čím ho zahrnieme? Hello, this is brinza and this is brinzové halušky and brinzové pyrohy. This is famous fujara, this is bača, this is salaš, runo, valaška and žinčica. Všetko, ale naozaj všetko okolo ovce sme dokázali dokonale zmarketovať a predať. Okrem jedinej veci, ovce samotnej. Skúste si na Slovensku objednať jahňacinu. Nemožné. V lepšom prípade si na spíši dáte baráni guláš. Baranina. Mne normálne láta z rukou vypadla. Jahňacie mäso je pritom jeden z najzdravších a najchutnejších pokrmov, aký môžete vôbec ochutnať. Je to vyhlásená špecialita gréckej, talianskej, španielskej, balkánskej, kaukázskej, arabskej, izraelskej aj indickej kuchyne. Paradoxom je, že zo Slovenska do Talianska vyvezieme ročne až 120 000 kusov jahniat. No a najpopulárnejším mäsom u nás zostáva nezdravá bravčovina. To ako keby sme tu vyrábali šampanské, no doma popíjali čučo. Ešte aj ovčie kiahne sú na Slovensku populárnejšie ako ovčie mäso. Vysvetlite mi to prosím niekto.